Detský divadelný súbor EVA pracuje pri Kultúrnom a informačnom centre Dome kultúry už celé štvrťstoročie. Počas tohto obdobia sa v ňom vystriedali celé generácie detí. V tomto období má súbor viac ako 70 členov. Všetci títo členovia sú tiež žiakmi Základnej umeleckej školy Jozefa Potočára. Pri príležitosti ukončenia školského roka usporiadal divadelný súbor EVA slávnostnú rozlúčku so sezónou. Kde si s rodičmi porozprávame, čo tento rok sme robili, ako sme robili a samozrejme deti dostanú aj záverečné vysvedčenia. Takže ďalší rok divadelného súboru EVA je za nami. Čo všetko sa podarilo za tento ročík zrealizovať? Bolo toho veľmi veľa, pretože okrem toho, že deti chodili na jednotlivé vyučovania, kde získavali svoje skúsenosti, všetci sa zapájali do programov, ktoré sme robili pri rôznych príležitostiach od Mikuláša cez Deň učiteľov, cez Deň detí a tak ďalej. Najväčšiu prácu, ktorú sme mali a vôbec taký náš najväčší tento rok bol projekt Cela Vie, o ktorom sa strašne veľa už televízií povedalo a minulý týždeň vo štvrtok bola premiéra vo Valašskom Medzirčí v amfiteátri s týmto projektom. Takže by sme sa chceli takto rozlúčiť. A 28. augusta budeme hrať toto predstavenie tu v Čadci. Behal lesom zem a tam vodorovne potom zvislo. Vodorovne potom zvislo. Máne za ním uteká. Behanie ho veľmi baví. Bude z neho šampión. Keď počúvam ranné správy, tak ich hlási v piatok on. Zeleninku papá ráno na obed i večeru. Ani východ, ani Vánok, nechytí ho, neveru. Koľko už chodíš do divadelného súboru, Eva? Prečo chodíš a čo tam všetko robíte? Veľa. A nepoznám roky. Čiže čo hráme sa, spievame. No chodím už tam, už do tohto kružku chodím 2 roky. No a tancujeme, potom opakujeme si. Ja som tam vodu. Potom niekedy sa zahráme. Mne sa tu páči dobre, mne pekne a hráme sa občas aj cvičíme a tak. A chodím tu jeden rok. Občas lietne, občas padá, ak ju vidíš, nesmie sa. Zuzka máva rôzne chute na zmrzku i na mlieko. Keď idúovky neobúte, chodievajú ďaleko. Zuzka svoje kroky raz za deň prejde aj 100 mil. Čo si nájde kamaráta, čo by sa s ňou veselil? Ja chodím do divadla už 9. rok teraz. Priviedla ma sem mamina, ale dozvedela som sa to od tety, takže vďačím im za to. Som tu veľmi rada, pretože mám perfektnú skupinu ľudí okolo seba, zažívame veľa krásnych zážitkov a to je všetko. Chodím tu už 4. rok, teraz je to 4. rok vlastne a začalo to tým, že moja mama videla nejaký leták, že DDS Eva, čo to je, takže by som sa mohla prihlásiť. No tak ma to strašne začalo baviť, keď som tu začala chodiť. Našla som si tu nových kamarátov a úplne zážitky máme spoločné, to je pravda. No užili sme si aj prvý festival, aj všetko, aj Paríž, fakt, a teraz už aj máme nové známosti z toho projektu Cela Vie, tak fakt nové známosti a fakt som rada, že tu chodím a je to super. Keď som mal asi 6 rokov, vedel som o tomto súbore, že existuje, že je, ale chodiť som sem začal asi od 6. triedy, tak aktívne, že som začal už aj vystupovať. Takže odtedy to začalo a pretrváva to doteraz a verím, že to pretrvá ešte ďalej a bude ma to, dúfam, baviť, pretože zatiaľ ma to hrozne baví, baví ma táto práca, títo ľudia, je to úžasné. Keby si nám tak troška priblížili tento divadelný súbor, koľko máte detí, ako vlastne vyberáte deti do divadelného súboru EVA?
Tým, že všetky deti sú zároveň žiakmi základnej umeleckej školy, tak máme prípravný ročník, to sú deti od 3 rokov do 6 až 7. Potom školopovinné deti, tie máme rozdelené ako prvý stupeň, kde deti sú od toho prvého ročníka až po 5. A potom máme druhý stupeň, kde máme prípravný ročník a vlastne 4 ročníky. A záverečné, vždy záverečné vystúpenia majú absolventi. Čo vás čaká také zaujímavé do tej najbližšej budúcnosti, samozrejme, okrem tej premiéry Slavy? V najbližšej budúcnosti to Slavy by sme chceli v budúcom roku hrať. No a uvidíme, čo nové nám prinesie nový školský rok, ktoré deti nám prídu, nové, a tieto staré samozrejme, že v tých svojich kolektívoch si budú robiť znova nejaké svoje malé divadielka, vystúpenia, ako každý rok.